Erika, čo hovoríš na to, že nahradíš Moniku? Tak určite je to veľká zodpovednosť, ale veľmi sa na to teším. Ja som ťa pozorovala počas tréningu a miestami som mala pocit, že vidím tvoju sestru, lebo máte dosť podobný pohyb, dosť podobné herné myslenie. Na ktorý zápas, to by bola asi hlúpa otázka, pretože ten prvý hneď máme z Ukrajinou, ale veľa bab sa vyjadrilo, že práve to je naša výhoda, že máte prvý zápas proti Ukrajine, že ešte nebudeme unavená a tak ďalej, ako to vidíš ty? Áno, samozrejme, musíme dať do toho úplne maximum, čo môžeme zo seba vlastne vydať. A je to prvý zápas, čiže veľké pozitívum a môžeme sa aj videom na to pripraviť. Keby sme mali napríklad iného supera, tak riešime iného supera najprv a máme menej času na Ukrajinu, na ten dôležitejší zápas, čiže veľké pozitívum. Ty si v podstate jedna z legionárov, takže si zvyknutá čeliť rôznemu tlaku, spoliehať sa sama na seba a prebereš tieto úlohy aj v tomto týme? Tak mám určite menej rokov ako ostatné baby, čo budú začínať, predpokladám, ale samozrejme každý, kto je na ihrisku, musí na seba zobrať zodpovednosť, čiže nezávisí to teraz na veku, ale každý jeden je tam osobnosť, čiže musíme to brať na seba samozrejme. Ďakujem pekne, budem držať palce.